Jeleň zlatorohý. Žila na jednej pustatine, nedaleko hôr, jedna stará pani, ktorá len jedného syna mala. Tento chodíval na poľovačky a keď sa na svojom koníkovi vranom domov vracal, matka mu vždy naproti vyšla, aby ho s radosťou prijala a domov zaviedla. Raz, keď sa tento mladý pán prechádzal v záhrade, videl tam jelenia zlatorohého. Čudné voľačo, jeleň nijaby pred ním utekal, lež priam zblízka mládenca ešte viac za sebou vábil, ale dochytiť sa mu nedal. A to viackrát tak bolo. Bláoslav, tak volali toho mládenca, išiel potom domov po šíp, dal si svojho vraníka osedlať a hnal sa za jeleňom. Ale teraz už jeleň nečakal na mieste, utekal ďalej a ďalej. Zo záhrady do hája, z hája do hôr. Bláoslav púšťal sa za ním a až naposledy tak ďaleko prišiel, že by sa už z hôr ani nedostal. Premýšľal, čo má urobiť, či sa má naspäť domov vrátiť, alebo jelenia zlatorohého ďalej prenasledovať. Už aj hľadal cestu naspäť, ale naraz sa dostal ešte do väčšej húštiny, takže ináč sa už ani nedalo, len pustiť sa za jeleňom zlatorohým, ktorý ho ešte stále za sebou vábil. Prebehol všelijaké vrchy a aj doliny, až sa naraz našiel vo dvore jedného zámku, ktorý bol dookola ohradený vysokými múrmi. Tu mi už ale neutečieš, zlatorohá potvora! Tak si pomyslel a ešte raz koníka svojho braného do boku ostrohami bodol, aby čím skôr jelenia dohonil. Načisto unavený kôň už na kolená padal, ale pána ešte aj teraz poslúchol a ako najviac vládal, pobehol. Ale div divúci, čo sa stalo? Už sa k jeleňovi čudnému blížil, už šípom na neho strelil, už ho šíp prebodol, tu sa ale v okamžiku jeleň aj so šípom prepadol. Keď Blahoslav na to miesto prišiel, kde jelenia naposledy videl, čo tam našiel? Jeho šíp tam trčal v akejsi tabuli, na ktorej bolo napísané, aby len do zámku išiel, koníka svojho vraného do maštale postavil, hore do izieb vošiel a čo nájde, aby si vzal, že sa nemusí ničoho obávať. No, to je veru pekné, povedal svojmu koníkovi, ktorý načisto unavený smutne tam pri ňom stál. Však ale nič to za to, len poďže, dobré zvieratko, a zda sa len nejaké miesto nájde, kde prenocujeme. Zaviedol koníka do maštale a čo tam našiel? Ousa, sena, sečky, ďateliny a všetkého pre konia potrebného bolo tam na dostač. Tu máš, koníček môj, žer, čo chceš, a pi, koľko sa ti ráči. Tak ešte povedal koníkovi a išiel do izieb, kde zas pre neho všeličo nachystané bolo. Hneď si sadol, jedol a pil, čokoľvek si zažiadal. Keď sa najedol, rozmýšľal. Takto som celý deň strávil pre toho nepodareného jelenia. Ale bol pekný, tá mršina. Nuž, ale už som aj načisto hotový. Len kde si ľahnem? Obzrie sa a tu vidí peknú, odostanú posteľ. Ako keby vedel, že je pre neho prichystaná, len čo sa povyzliekal, hneď si do nej ľahol. Tu sa mu v hlave všetko krútilo a so všelijakými myšlienkami zaspal. Však ale dobrú noc nemal mu kto povedať. Po malej chvíli prišli k jeho posteli tri panny a so založenými rukami ho prosili, aby tam 3 dni prežil. Hovorili mu, že sú dcéri jedného kráľa a tu musia zatiaľ zostať, kým nepríde nejaký človek, ktorý by za nich trpel. Prosili ho, aby len tých pár nocí hrdinsky pretrpel a odišli preč. V izbe sa hneď začalo všetko triasť, veľký šramot a hrmot ho zobudil. Pozeral sa okolo, ale nič nevidel. Nastrašený potichu načúval. Ale naraz sa to aj k jeho posteli priblížilo, zmlátilo ho a gniavilo, že ani dýchať nemohol.
Tu ale našťastie už nastal čas, kedy sa všetky strašidlá musia domov vrátiť a on načisto znavený konečne ticho zaspal. Ráno vstal, obliekol sa a už ho jedlá na stole čakali. Najedol sa a išiel sa pozrieť, čo jeho koník vranný robí. Ten sa mal v maštali dobre, všetkého mal dosť. Blahoslav ho teda nechal tam žrať a išiel si celé to stavanie poobzerať. Tu príde k jednej studničke, ktorej bola čistá voda. Tak sa mu zažiadalo z nej piť, že si hneď ľahol a ústami dočahoval. Tu sa mu ale pod rukou zemotrhla a on si ruku a aj vlasy do vody omočil. Ach, ani tej vody sa tu napiť nemôžem. Ale zaradoval sa, keď sa na ruku pozrel, lebo načisto ostriebrená bola. A to isté sa mu aj s vlasmi stalo, ktoré sa mu do vody namočili. Hneď si ruku a aj vlasy ručníkom obviazal. Išiel ďalej po záhrade a všetko si obzeral. Keď si všetko prezrel, išiel sa do izby naobedovať. Tak žil v tom zámku 3 dni, až veľmi dobre. Lenže v noci mu strašidlá nikdy pokoja nedali a čoraz horšie s ním nakladali. Bol by utíkol, keby ho tie 3 pany vždy nenapomínali, aby tam 3 noci vydržal a tak ich oslobodil. 3. noc ale už nemohol vydržať v izbe, tak išiel do kaponky a tam chcel modlením stráviť zvyšok noci. Ale hneď ako si kľakol a začal sa modliť, zaspal, lebo už bol načisto nevládny, keďže sa v prvých nociach veľmi nevyspal. Tu vo sne videl, ako tie 3 pany do kaplnky vkročili a hneď si pred oltár kľakli a modlili sa. Keď sa domodlili, prišla najmladšia k Blahoslavovi a napísala mu na meč meno toho zámku, v ktorom jej otec býval, aj to, že ak ju chce mať, aby k jej otcovi išiel. Potom odišli všetky 3 preč, lebo už boli oslobodené, pretože on 3 noci vydržal. Len čo sa Blahoslav ráno zobudil, hneď koníka osedlal a preč do ďalekého sveta cválal, aby čím skôr na zámok otcovi 3 panien prišiel. Kôň bežal sám od seba, ako domov ho tam niesol. Keď prišiel blízko toho zámku, nechcel na konidnu vojsť, lebo si myslel, kto vie, či je to pravda a či to len vo sne bolo, alebo či ho tam ešte poznajú a či ho tá najmladšia naozaj chce. Zišiel z konia a pustil ho, aby do sveta odišiel, kam sa mu len bude chcieť. Koníček vraný odbehol, dobehol k jeho matke a veselo zaerdžal, že pán ešte žije, aby sa viac oňho nebála. Blahoslav ale s obviazenou hlavou a rukou išiel peši do toho zámku a prosil o službu. Stal sa kuchtom, musel na oheň drevo prikladať a robiť všetko, čo mu kuchár rozkázal. Ale on to všetko veľmi rád robil a dychtivo očakával chvíľu, kedy by sa mohol s mladou princeznou stretnúť. Princezné tiež chodívali do kuchyne. Každý týždeň iná sa učila variť. Keď prišiel do zámku Blahoslav, chodievala tam každý deň najstaršia. Za každým, keď prišla, dlho sa na neho pozerala, lebo sa čudovala, že taký pekný chasník sa mohol kuchtom stať. Ale nikdy ona jeho, ani on ju neoslovil. Rovnako to bola aj s prostrednou. Ale keď tá najmladšia začala do kuchyny chodiť, už sa nezdržal a ten ostriebrný prst jej ukázal. Na druhý deň aj kus vlasov pod ručníkom trčať nechal, aby ich mohla spozorovať. Ona to aj videla, ale ešte nič nehovorila. Až na tretí deň rozkázala kuchárovi, aby jej kuchta jedla doniesol. Tak sa aj stalo. Keď Blahoslav vošiel do izby tej najmladšej, hneď spozoroval, že už bude všetko dobre. Sedela tam v tých šatách, ktorých bola v kaplnke na tom zakliatom zámku oblečená. Tu jej on tiež ukázal strieborné vlasy a prsty. Hneď mu slúbila, že bude jeho manželkou, ale mu povedala.
Musíš ešte počkať, až si ja a moje sestry budeme mužov vyberať, lebo oni tiež na teba čakajú. A potom bude, ako si vyberú. On si hneď obviazal hlavu a aj ruku a slúžil tam ešte ako kuchta. Hneď potom dal otec tých troch panien rozhlásiť, že jeho dcéry si budú mužov vyberať a že ktorá do koho hodí zlatým ručníkom, za toho sa vydá. Hneď, ako to bolo po krajine rozhlásené, už prichádzali páni a princovia do zámku a v ten ohlásený deň postavili sa všetci pred starého kráľa. Tie dve staršie hádzali najprv a hodili ručníkom každá do toho princa, ktorý sa im najviac páčil. Najmladšia dlho nechcela hodiť, až zbadala, že milý kuchta tiež vo dverách stojí a pozerá sa, ako si tam mužov vyberajú. A ona hneď podala svoj ručník milému kuchtovi. Otec sa na to nahneval a chcelo vyhnať, že taký obviazaný kuchta nikdy jeho synom nebude. Ale on nechcel odísť. Kráľ ho chytil za hlavu a chcel ho vyhodiť. Ale strhol mu tie obvezy a tu sa zaleskli strieborné vlasy. Vtedy sa ukázalo, že je to ten šuhaj, čo v zakliatom zámku 3 noci vydržal a pany oslobodil. Potom už len pre Blahoslavovú matku poslali a slávili svadbu veľkú, na ktorej každý jedol a pil, čo len sa mu zachcelo. Bolo tam toho dosť. A Blahoslav žije aj so svojou najmladšou, ak ešte neumreli. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom. A aby vám už žiadne video neuniklo, kliknite na zvonček.